Na Slovensku sa začala éra pestovania geneticky modifikovaných plodín. Takáto kukurica už rastie na niekoľkých poliach na západnom aj východnom Slovensku. Biológovia vidia v tzv. GMO plodinách budúcnosť, ale aktivisti v nich vidia hrozbu. Štátny pokus. Kukurica MON 810 sa na Slovensku pestuje na dvoch porastoch, v okrese Piešťany a okrese Sobrance. Ako náhle raz preniknú tieto modifikované gény do prírody, my ich nevieme zobrať späť. Peľ z týchto rastlín sa dokáže rozšíriť 500 km navôkol. To základné, čo sa môže stať, je kríženie sa teda s tými divokými rastlinami. Ďalšie generácie tých rastlín už budú pozmenené. Geneticky modifikovaná kukurica je od tej klasickej na nerozoznanie. Rovnako veľká, sladká aj výživná. Jej DNA, teda rastlinný genetický kód, bol však v laboratóriu upravený tak, aby sa lepšie dokázal ubrániť škodcom. Pri kukurici voči viažke kukuričnej. Kým hovoríme o škodcovi, je to v poriadku, ale tá jedovatá látka nebýva selektívna. Niektoré druhy hmyzu vraj môžu z prostredia plného GMO rastlín postupne vymiznúť. To je ten najhorší scenár. Menšie škody však nevylučujú ani vedci. Sú určité náznaky možnosti ovplyvnenia aj iných organizmov ako tých, proti ktorým je to určené. Spätne vieme sledovať, čo sa deje, ale nevieme to predpokladať. Žiadne priame nebezpečenstvo pre ľudí ani pre rovnováhu v prírode však zatiaľ oficiálne dokázané nebolo. Naopak, biológovia hovoria o budúcnosti skvalitňovania potravín. Je to vyššia forma šľachtenia, neznamená žiadne dramatickejšie alebo katastrofickejšie zásahy do rastlinného genómu, ktoré by potenciálne mohli ohroziť zdravie človeka. Ako sa skončí ľudský experiment s rastlinou DNA, zrejme ukáže až čas. Niektoré európske krajiny už zo strachu úplne zakázali pestovanie takýchto plodín na svojom území a polia dokonca zničili ohňom. Ale napríklad v takej Amerike tvoria GMO potraviny až 55% celej poľnohospodárskej produkcie. Pre televíziu JOJ, Dana Strculová.